priatelia, som tu opäť, nestratil som sa. Mal som len dlhšiu pauzu. Tentokrát budeme vytvárať adventný veniec, keďže o 2 týždne nás čaká advent. A je to vlastne prvý adventný veniec na mojom kanáli. Tak vás pozývam k jeho tvorbe. Tak, poďme na to. Ktoré sme v podstate povyberali, aby sme tu vedeli dať sviečky. Teraz si zalepíme stromček. Musí to držať. Musí na každú cenu. Teraz si tu dáme ďalšie šišky. Vidíme, ako to zatiaľ vyzerá. Hop. Svetlo sa vykrúti.
Pesnička. To je môj netradičný adventný veniec s 27 sviecami. To znamená celý advent. Od 28. novembra do 24. decembra. Yeah.